V srdci Turca, len pár kilometrov od Martina, sa nachádza unikátne miesto. Tým je Valčianska dolina. Toto miesto spája šport s rekreáciou, krásou prírody a táto ponuka, ktorú si dnes predstavíme, ponuka rekreačného pozemku, je o to výnimočnejšia, že vzhľadom na stavebnú uzáveru tento pozemok predstavuje jeden z posledných, na ktorom je možné legálne stavať. Tento krásny rekreačný pozemok je o výmere 575 m2, má stavebné povolenie s hotovým projektom, pripravený na okamžitú realizáciu. Projekt počíta s modernou rekreačnou chatou, ktorá spĺňa všetky štandardy komfortu a zároveň rešpektuje charakter doliny. Pozemok sa nachádza v slepej ulici, ktorej vstup je zabezpečený rampou, čo vám garantuje maximálne súkromie. Valčianska dolina je mimoriadne atraktívna oblasť. Môžete tu v zime lyžovať, v lete bicyklovať, turistikovať a počas celého roka navštevovať blízky wellness. Pokiaľ si túto ponuku vyberete či už pre seba, alebo ako investičný zámer, touto ponukou určite nešlapnete vedľa. Ak máte záujem o obhliadku, moje meno je David Kuzma a neváhajte sa kedykoľvek ozvať.